Právě se nacházíme ve Zvolenu na veterinární klinice Zvolen Vet u paní doktorky Sliacké. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý deň. Můžete nám prosím blíže představit vaši veterinární kliniku? Takže naša veterinárna klinika sa zameriava hlavne na psíky a mačičky. Vítané sú samozrejme aj ďalšie zvieratka. V dnešnej uponáhľanej dobe sa snažíme, aby pacienti čo najmenej čakali. Máme k tomu prispôsobený náš online objednávkový formulár, kde sa jednoducho pacienti objednajú. Zaměřujete se, paní doktorko, také na prevenci a jaké k tomu používáte metody? Prevencia je naozaj veľmi dôležitá. Lepšie je teda prísť preventívne na nejaký problém, ako ho neskôr riešiť s následkami oveľa horšími. Keď aj vlastne určujeme nejakú diagnózu, tak ono sa to skladá ako taká skladačka, naozaj tá diagnostika, že niečo je vidno na sone, niečo na rentgene, niečo vidíme z krvných analyzátorov. Takže to znamená odhaliť, čo tomu zvieraťu je a na základe toho dať cielenú liečbu. Jak spolupracujete s Cimedikou? Tak, Cimedika ako medicínska firma, už s ňou spolupracujeme naozaj vyše 10 rokov. Mám naozaj len veľmi dobré skúsenosti, čo sa týka distribúcie liečiv, majú formulár objednávkový veľmi dobre robený, tie objednávky prídu do druhého dňa. A čo sa týka krmív, naozaj veľmi dobré, chutia klientom. Napríklad mali sme pokazenú centrifugu, v priebehu nejakých 2 dní nám dodali novú, takže naozaj veľmi promptná spolupráca. Hledáte spolehlivého partnera? Jsme tu pro vás.